Veľký trojizbový byt s rozlohou 84 m2 a 2 lodžiami, zrekonštruovaný zhruba pred 6 rokmi, je situovaný v samotnom centre Petržalky, na námestí Hraničiarov. Nachádza sa na 12. poschodí bytového domu a jeho súčasťou je aj pivnica s rozlohou skoro 2 metre štvorcové. Nehnuteľnosť je ponúkaná aj so zariadením, spotrebičmi a balkónovým presklením. V hale a obývačke je pekným doplnkom dizajnový podhľad. Tiché a bezpečné prostredie s možnosťou športového a kultúrneho vyžitia a ako je v tejto časti Bratislavy zvykom, vynikajúca občianska vybavenosť a napojenie na všetky spoje mestskej hromadnej dopravy. V blízkosti je aj cyklochodník, dostihová dráha, reštaurácie či detské ihriská. Bytový dom je kompletne zateplený a spoločné priestory rovnako prešli revitalizáciou. Toto skvelé bývanie bude voľné od 31. júla 2024. Ďalšie informácie vám radi poskytneme mailom alebo telefonicky.